Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dnes je toho toľko, čo vám chcem povedať a všetko sú to samé dobré správy. No poďme rovno rad radom a minulý týždeň som vám zavesila na Instagram taký dôležitý, milý oznam a síce, že v Bratislave sa ruší jedna krásna predajňa s látkami a majú pre vás nachystané 50% zľavy. Samozrejme, že som sa tam bola pozrieť a niečo som nakúpila. Ja som brala látky prevažne na kurzy, ale určite niečo spichneme aj v rámci týchto YouTube-ových videí, povedzme nejaké letné šaty. No ale hlavne, predajnička sa volá Mon Factory a je na Bosákovej ulici v Bratislave. Hovorím to preto a zdôrazňujem, že pokiaľ ste z Bratislavy alebo blízkeho okolia, zajdite sa tam pozrieť a doplňte si zásoby alebo si nájdete ozaj nejaké pekné látky na letné tvorenie. Ja som zobrala napríklad túto. Je to softshell a bude sa nám to perfektne hodiť na kurzy, budeme stále šiť ruksaky. Takže na toto sa už veľmi teším, je to naozaj krásna potlač a bola za zlomkovú cenu. Takže preto vás tam posielam. A hlavne je to naozaj krásna predajnička, takže zastavte sa, pokiaľ budete mať cestu okolo. No a ukážem vám, čo som si vybrala ďalej, takúto krásnu malinovú farbu a ja už z nej úplne vidím letné šaty. Je to popelín. Ak si pamätáte, tak minulý rok sme z popelínu šili šaty Linda. Môj asi najobľúbenejší model a teda strih, ktorý som pre vás vytvorila v rámci teda programu kurzov módy a musím povedať, že je aj váš obľúbený, pretože ste ho šili mnohé. A toto leto je najvyšší čas ich opäť vytiahnuť, prípadne si spichnúť nové. Takže ja by som ich videla krásne práve z tejto nádhernej látky a popelínu. No a popeliny sú ozaj vďačné na leto. Z toho môžete robiť košele, môžete z toho robiť nádherné šaty, môžete to využiť hlavne pri modeloch, ktoré majú nejaké rafinované detaily. Či už by to boli manžetky, prípadne naberané kapsy alebo golieriky. Ten popelín je na to ako stvorený. No a keďže viem, že mnohé z vás stále siahate po čiernej farbe, čo sa priznám, že nie úplne rozumiem prečo, lebo tá čierna sa naozaj nehodí úplne každému, ale zase chápem, je to univerzálna farba, cítite sa v tom dobre, tak prečo nie? A ja som zobrala kopec metrov čierneho popelínu, aby sme z toho naozaj ušili krásne letné kolekcie. A ja už mám v hlave ďalšie šaty, ktoré by z toho mohli byť a možno by to bolo pre vás zaujímavejšie, nechám vám zavesené niekde tu okolo mňa modely, ktoré by sa mi páčili z daných látok. Kľudne dajte vedieť, ak vás niektorý zaujíma a môžeme ho spolu spichnúť. No a ešte som vybrala toto. Asi si poviete, že srdiečka, áno, jasné, že srdiečka musia byť na leto. Pane Bože, veď z toho by boli také krásne blúzky, alebo povedzme aj šatočky. A myslím, že kedy inokedy, ak nie práve do letnej kolekcie, sa vám hodí takáto látka. Zároveň vám chcem povedať, že pokiaľ máte detičky a šijete radi práve detské modely, tak sa určite zbehnite do toho obchodíku pozrieť, pretože látky sa síce vypredávajú veľmi rýchlo, ale na detské modely tam ešte stále mali veľmi veľa peknúčky. Ako vzorov, tak aj materiál. Hlavne všetky látky sú bavlnené, takže v tom sa budú tí deti cítiť úplne super. No zobrala som ešte niečo takéto, lebo asi viete, že stále fungujeme aj v rámci prezenčných kurzov módy, takže na skúšobné šitie pre úplných začiatočníkov sú práve bavlnené plátna ako stvorené. Pokiaľ majú aj nejaký vzor o to lepšie, aspoň si lepšie začiatočníci uvedomia, čo je líce a čo je rub látky a hlavne sa to skvele šie. A to je drobná rada pre vás, pokiaľ náhodou sleduješ tento kanál teraz, si ho našla, objavila a chcela by si začať šiť, tak ti odporúčam naozaj v čom najlepšom možnom úmysle siahni ako prvej látke po práve bavlnenom plátne. Super sa to šije, neklože sa to počiacim strojom, môžeš to žehliť, môžeš to prať. Naozaj na takéto prvé šitie je to úplne ako stvorené. Ale aj na druhé, tretie, aj z tej šitie. Takže ja som vybrala ozaj takéto základné a zároveň sa nám tie látky budú perfektne hodiť aj pre ďalšie projekty, ktoré som pre vás pripravila. No ešte som vybrala niečo takéto, lebo viem, že toto máte tiež mnohé radi a sa často pýtate práve na takéto potlače. Takže máme a budeme z toho šiť a ozaj v rámci prezenčných kurzov. A čo sa vám ukazovala látky, rozmýšľam, že kde mám, lebo ja som ešte kúpila takú cukríkovú riadnu. Počkajte, idem sa pozrieť. No lebo čo by to bolo za kolekciu bez cukríkovej farby, však áno. Takže ozaj takáto rúžové, viete, že ja rúžovú mám rada, tak tu som ho vyberala ako na šaty, tak na sukne, ale hlavne som to vyberala pre môj ďalší projekt, ktorým je kurz zameraný na strihy. Ten ste si pýtali v minulosti naozaj mnohí, takže som vám ho pripravila. Ani vám nebudem povedať, koľko času energie ma to stálo a ešte stále stojí, ale chcela som ozaj, aby ste si vedeli vytvárať tie strihy na vlastné postavy, aby ste sa s tými strihmi naučili aj pracovať. Takže ja som si potrebovala kúpiť plno látky na to, aby som vám mohla ukazovať rôzne tie manipulácie strihové a hlavne vám to ukazujem všetko na sebe, aby ste ozaj videli na reálnej postave, ako sa tie strihy vedia správať a čo vlastne urobí každá zmena, ktorú vykonáte. Takže áno, vidíte, že mám toho plno a môžem vám povedať, že na konci toho kurzu z toho neostane nič. Ale sukeň bude mať plno a vy sa naučíte takisto plno krásnych modelov. Takže pokiaľ vás lákajú strihy,
a hovoríte si, že by ste sa to chceli naučiť, ale nechce sa vám to študovať 6 rokov, ako som to študovala ja, no 6+4, tak vám v dobrom odporúčam. Máte v posledný deň, naozaj to myslím, dnes na to, aby ste si kúpili tento kurz a pridali sa za predpredajovú cenu. Je to ozaj symbolická cena v podstate v porovnaní s tým, že čo všetko má to stálo, koľko informácií dostanete a hlavne čo vám to dá do života a ako vás to obohatí. Takže to je pre vás dobrá správa. Ďalšia, okrem obchodíku, ozaj mrknite aj práve na kurz venovaný strihom. Začíname rovno sukňou. Tá sukňa je ideálna, pretože sa na tom naozaj viete naučiť také tie základné ťahy a zároveň aj nejaké také tipy a vychytávky, aby ste vedeli tvoriť ozaj v podstate čokoľvek, čo sa týka teda sukňového modelu. No, chytím ja druhý dych a ideme ďalej. Ešte som vám spomínala, že som kúpila ozaj dosť veľa aj toho čierneho popelinu. Tak aby ste vedeli, že naozaj neklamem, tak ozaj toho máme plno. Ale musím povedať, že aj tie šaty Linda ste mnohé z vás šili práve z čierneho popelinu, takže si myslím, že je to látka, ktorú máte radi. A hlavne je to veľmi vďačná látka. Je to krásna látka, aj keby sme z toho ušili nejaké šaty na ramienka, a tuto by to mohlo mať nejaké riasenie, žabičkovanie, nech sa vám to pekne prispôsobí. Bolo by to také korzetovejšie a išlo by to do veľkej otvorenej sukne. To by boli také pekné koktejlky. No práve na tie letné terasy a na tie letné párty, oslavy, svadby a podobne, si myslím, že takéto modely by mohli byť super. Opäť raz vám to nechám zavesené tu. Takže už viete o látkach, takisto kde ich môžete nájsť a doplniť si zásoby a odporúčam vám, naozaj sa tam zastavte v blízkej dobe, pretože tie zásoby sa míňajú ozaj rýchlo. A nie sa čomu čudovať, pretože tie látky sú ozaj krásne, sú kvalitné, budete to cítiť pod rukami, že tá látka je naozaj dobrá a sú bavlnené. Takže to sa vám zíde ako tento rok, tak aj ďalší rok, aj o 3 roky. No a takisto som vám teda spomenula aj ten kurz, ktorý pre vás chystám. Začíname v pondelok. Vy budete toto video vidieť vlastne v nedeľu, takže áno, hneď na druhý deň rovno vám bude bežať prvá lekcia, takisto úvod do kurzu venovanom strihom. No a zároveň som vám ešte pripravila jednu vec, pretože ma strašne potešila odozva z ostatného videa, kde ste veľmi príjemne reagovali práve na top, ktorý som ja spichla doslova za 6 minút, že nebolo to ani začistené poriadne a keď ste to videli na mne, v podstate to slúžilo iba na to, aby ste videli, že sukňu viete šupnúť aj do nejakého romantickejšieho prevedenia, prípadne keď budete chcieť ísť, ja neviem, na rande, tak by ste si mali čo obliecť, alebo do divadla volať, aby ste si mali čo obliecť. A práve top vás zaujal. Tak bola som z toho milo prekvapená a pripravila som vám na to strih. Teraz, prekvapenie, ktoré som vám spomínala na začiatku a súvisí práve s týmto strihom, urobila som ho tak, aby ste z toho strihu vymačkli tri rôzne topy. Oni sú vizuálne podobné, ale uvidíte, že sa tam dejú nejaké také malé odchylnosti, ktoré sú veľmi príjemné. Zároveň je toto veľmi vďačný top, pretože ho viete potiahnuť aj do línie šiat, prípadne ho viete strihnúť v rámci pásovej línie a nadpojiť tam kruhovú alebo polkruhovú sukňu, ktoré sme už spolu šili, prípadne nejaké sukne s rozmerkami. Aj to už sme vo videách šili. Čo vám chcem dať do pozornosti tiež je, že máte plno videí s nádhernými vecami a modelmi, ktoré si viete zhotoviť a ktoré budú šik aj práve v tejto sezóne. Takže určite pozerajte aj tie predošlé videá, pretože práve taká polkruhová, kruhová alebo sukňa, ktorá by bola možno nejakým spôsobom atypická, sa vám bude hodiť k tým topom. No, ja som tie topy ešte ušila dva alebo aj prituším z rôznych materiálov, aby som vedela, ako to pruží, ako to stojí a hlavne som sa trošku s nimi pohrala. Jednu vec som ešte nedomyslela a to je názov pre tento krásny top a teda aj strih. A tu by som vás chcela poprosiť o pomoc. Ozaj si pozrite, ako to vyzerá na mne. Ukážem vám rôzne ukážky, aké meno by ste tomu vymysleli. Niečo také ozaj šik, ženské, sofistikované, rafinované, pekné, letné, svieže. Hej, no veľa mám toho, ale naozaj tento by je veľmi vďačný a zaslúži si pekné pomenovanie a nenapadá ma nič také úplne adekvátne. Takže nechám si rada poradiť a hlavne by to bolo super domyslieť čím skôr, aby som to mohla vpísať do strihu a aby ste si ho vy mohli stiahnuť. Zároveň si tak viete pozrieť, okrem strihu, ktorý si viete stiahnuť, si viete pozrieť aj kompletne celý postup, ako tie topy ušiť. Takisto, aj keď tam boli spomenuté nejaké twisty, nejaké krajčírske triky, tak to tam budete mať zahrnuté. Prístup bude naozaj dlhý, vôbec sa nemusíte báť, že by ste to nestihli, už je skončil leto, už budete mať tieto topy dávno našité a stále vám ten prístup bude trvať. Takže toto by som vám chcela poprosiť, zapojte sa a dajte mi vedieť, ako to nazvať. No a hlavne ten strih si potom môžete pohodlne ozaj vytlačiť doma zo svojho počítača, stiahnete si to a ukážem vám, ako to viete vytlačiť ozaj na svojej tlačiarni. Je to super easy peasy, hlavne k tomu máte aj postup, ako to robím krok za krokom, takže si myslím, že to ozaj zvládne každá z vás. Poďte, ukážem vám. A potom vám ukážem, ako vyzerajú tie topy na mne. Dôležité je, aby ste si strih stiahli najskôr do svojho počítača, dobre? Ukážem vám, ako to vyzerá u mňa. Takto si otvoríte ten strih, vidíte ho tu,
No a teraz to dajeme jednoducho tlačiť, šup. Dôležité je, aby ste tlačili celý obrázok, nech tam máte aj všetky tieto orezové značky, toto je veľmi dôležité. Tu vidíte tabulku s veľkosťami, vidíte tu smer osnovného vlákna, vidíte tu nejaké značky a prípadne si pozrite toto, túto hodnotu, no a akurát to dáte vytlačiť. No a takto vám vyjdu všetky strany, len vám odporúčam, dajte si najskôr prvú stranu, nech vidíte, či máte celý ten orezový rámik a či vám všetko sedí. Pre takto by to malo vyzerať. Pokiaľ vám všetko sedí, tuto je kontrolná mierka, tu si určite premerajte, tak dajte tlačiť aj tie zvyšné strany. Pozrela som to, zakryla som vám celý ten dizajn vlasmi, takže takto, aby ste to videli ozaj lepšie, viete sa s tým pekne pohrať, no a hlavne si to predstavte doplnené o naozaj práve takú kruhovú alebo polkruhovú sukňu dlho až po zem. Krásne šaty by ste z toho mali. Pokiaľ toto chcete spustiť a má to také ešte viacej sexy, tak samozrejme môžete. Pekločke však. A toto je moja obľúbená verzia daného topu. Vidíte, že sa s tým opäť viete naozaj pekne vyhrať. Ja som túto použila taký jemný twist. Nechám vám to zavesené v rámci teda toho strihu a postupu, takže si to môžete spraviť tiež. A podľa mňa to takto vyzerá ozaj exkluzívne. Hlavne to nenájdete v každom druhom obchode, takže preto sa to mne tak páči a stále sa s tým viete pekne zahrať. Takže pozrite, keď to budete chcieť spustiť, je opäť raz trošku nižší, môžete? Mne sa veľmi páči práve toto previazanie, respektíve to prekrútenie, lebo to tomu dáva taký dizajnerský moment. Že za mňa táto verzia je moja najobľúbenejšia. Tú bielu ste už videli minule, nechám vám to opäť raz zavesené tu, aby sa vám páčila tá. Vieme spichnúť z jedného strihu naozaj všetky tri. Ďakujem vám za pozornosť, majte sa krásne, zapojte sa ozaj do toho kurzu venovaného strihu, pretože je to jedinečná príležitosť a hlavne to posledný deň dneska, kedy vám beží predpredajová cena. Pokiaľ sa vám budú topiky páčiť, nechám vám samozrejme na stiahnutie, ale musíme tomu vymyslieť to meno. Takže mi prosím napíšte do komentáru a veľmi ma potešíte a označite, že sa vám video páčilo. Ahojte, majte sa nádherne.